poďakoval pánovi predsedovi Európskej rady za obrovskú energiu, ktorú vynakladá na dosiahnutie dohôd v rámci veľmi komplikovanej agendy 27 členských štátov Európskej únie. V tomto je postavenie predsedu Európskej rady nenahraditeľné a preto považujem úmysel pána predsedu Európskej rady navštíviť všetkých premiérov a hlavy štátov, členských štátov Európskej únie za úmysel hodný uznania a rešpektu, pretože nie je samoučelný, ale vedie k reálnym výsledkom. Takže António, aj v mojom mene ďakujem za to, že môžem v úzkom formáte, doslova medzi štyrmi očami, si s tebou vymeniť názory na najháklivejšie témy a súčasne ti povedať, v čom sú priority a suverénne postoje Slovenskej republiky. Ja ďakujem za to, že patríš medzi tých, ktorí počúvajú suverénne postoje a majú záujem rozumieť národným špecifikám, pretože je nás 27 a sme nielen rozdielne národy, ale sme predovšetkým rozdielni lídri, rozdielni premiéri, premiérky, prezidenti a prezidentky. Nás mrzí na Slovensku, že sme krajina, ktorá má fantastický energetický mix. Sme krajina, ktorá má 85% všetkej elektrickej energie bezuhlíkovej. Máme vynikajúce prepojenie so všetkými susedmi a sme čistými vývozcami elektrickej energie. A napriek tomu, že sme jedni z najlepších v energetickom mixe, v prepojeniach, že sme veľmi dobrí, pokiaľ ide o vývoz elektrickej energie, tak čelíme vysokým cenám elektrickej energie. Som rád, že sme si vymenili na túto tému s pánom predsedom názory, pretože v tejto časti Európy prevláda názor, že najviac zodpovedný je systém emisných povoleniek ETS. Som veľmi rád, že pán predseda dnes otvoril aj tému vplyvu iných krajín na ceny elektriny v iných krajinách. V našom prípade je to predovšetkým problém Nemecka a burzy s elektrickou energiou, ktorú máme v Lipsku, čo ovplyvňuje ceny elektrickej energie na Slovensku veľmi negatívnym spôsobom. V prvej zastávke v rámci série návštev hlavných miest v tomto roku. Vypočuť si každého lídra vo svojej krajine, každý rok a vypočuť si vaše názory priamo je pre mňa veľmi dôležité pri príprave práce na nadchádzajúce zasadnutia Európskej rady. Pracovať s týmito kandidátskymi krajinami na základe procesu založeného na zásluhách. Geopolitický vývoj z posledných rokov nám ukázal jednu vec veľmi jasne. Európa musí urýchliť svoju cestu smerom k väčšej strategickej autonómii. Najdôležitejšia podmienka pre väčšiu európsku autonómiu je naša vlastná jednota.